Ako na rakúskej, tak i na slovenskej strane sú už dlhodobo organizované rôzne aktivity v oblasti kultúry či národnostných menšín. Doteraz boli iniciované každé zvlášť, no v pondelok 12. decembra sa to zmenilo. Na rakúskom veľvyslanectve v Mozartovej sále došlo k vzájomnej dohode oboch strán. Si myslíme, že práve previazať iniciatívy na slovenskej a rakúskej strane zvýši nadhodnotu týchto snách a výsledky takýchto aktivít budú o to výraznejšie a pre spoločnosť obsahujúce väčší prínos. Máme určité ambície v mimoriadne krátkom horizonte zrealizovať prvý projekt a ten projekt by mal práve byť, dá sa povedať, určité prepojenie kultúry a umenia. Nejedná sa len o čisto Slovákov a Rakúšanov, ale v tejto oblasti existuje väčšie množstvo národnostných menšín. Euroregión Dunajskej iniciatívy, ako znie oficiálny názov tejto spolupráce, má byť prínosom naozaj pre všetkých, čo si nesmierne cení aj rakúska strana. Veľkú výhodu tejto iniciatívy vidím v širokom charaktere tohto euroregiónu. Má široké pole pôsobnosti, ktoré sa pohybuje od oblasti zdravotníctva až po spoluprácu v oblasti národnostných menšín. Spolupráca všetkých zainteresovaných bola na záver spečatená podpisom zmluvy. Ako znel dodatok z úst rakúskeho veľvyslanca, práve takéto kroky otvorenosti a spolupráce sú naplňaním skutočných hodnôt euroregiónu Dunajskej iniciatívy.